Vítajte u ďalšieho skurvene dobrého videa. Keby ste sa nepýtali, prečo takto vyzerám v košielke, tak som akurát došiel zo skúšky a z môjho úžasne skurveného pozitívneho výrazu viete povedať, že som to určite spravil. Hneď sa vrhneme do videa, hneď sa nahodíme do gala a pustíme sa do toho. Takže dneska viete, o čom sa budeme baviť. Dneska budeme sa hrať na otoralingológa a oftalmológa. Presnejšie budeme skúmať, či tuto pán Vidrejl je hluchý alebo slepý, lebo mne príde, že veľa ľudí sa vyjadruje na Sibižana, nejsom jeho fanúšik, naozaj nejsom, ono to vyzerá, že som, ale nejsom, verte mi. A budeme sa tu pozerať na to, že či to chápu vlastne správne, že to, čo robí, lebo mne príde, že nepozerajú sa na také všeobecné veci, ale proste len ten subjektívny názor do toho hádžu a ani si nekúknú jeho videá, ani čo v tých videách hovorí a jak to naznačuje, ale môžeme sa rovno do toho pustiť. Pre informáciu robím to už tretíkrát, mám z toho také kurevské nervy, že už toto video už normálne viem naspamäť, takže môžeme sa do toho pustiť. Tuto máme ufóna. Popravde, ako keby mi tu pristal teraz ufóni, normálne by z toho vystúpili. I don't give a fuck. Nezajíma ma to absolútne, ty kokos, nejaké ufa. A typujem, že ani 80% ľudí na celej zemi, lebo tuto pán Vidrejl ukazuje, jak tu boli snímané na videá z UFA alebo niečo dronov alebo takýchto vecí proste, ale ľudí to absolútne nezajíma, takže to je zase toto nejaké keci, strieľačka, áno, CEO sa mi zdá, áno, jasné, dneska je toto mesiac hunting season, CEO management a takéto veci. Chápeme, nejaké vecičky, Max Green, áno. Ja som čistý mag, ja som vedel, že on bude klamať verejnosť. A viete prečo? Lebo to milión ďalších postihnutých ľudí, a to nejde vtip, proste postihnutých ľudí, si proste zakladá svoj kanál, svoj brand nad tým, že je proste postihnutý, robí blbé veci a ľudia sa mu smejú úplne jednoduchý žáner, ja taký mám rád, ako neverte ma zle, a potom začnú klamať o veciach, lebo im klesajú sliadnutia a proste tu klamú a všetci sú on klamal, že má babu, what the fuck, vôbec to som nečakal. Dobre, ďalej tuto nič Sugar Danny, áno, to je ako fakt, to ma moc nezaujíma, ale teraz sa pozrieme presne na ten zúbok, na to, čo sme sa chceli pozrieť. Konkrétně Sibiřan a celá M-Crew na sebe točí videa, připojil se k tomu Péťa, teď jsem se k tomu připojil já, hej, kamo, Smash Bros je tady, no ovšem proč? A ja som sa k tomu pripojil. Ja som na YouTube scéne nikto, ale aj tak sa tu budem chcieť počítať, takže... Proč se flamujou, proč se hádají, proč na sebe točí reakce? No, a aj Dušan, prepačte, že vám skáčem do reči, aj Dušan sa k tomu teraz pripojil pred 2 dňami, takže už je to ty kokos veľa ľudí. Řeknu to asi takhle, nebudu koukat na ty jejich videa, protože každý to video má snad 2 hodiny, vole, a těch videí je, kámo, 20 a vypadá to prostě takhle, že, kámo, reakce na reakci, takže kdybych já na to točil video, tak to vypadá, kámo, nějak takhle. No, všetci by sme sa tu zmestili takto. Fibonacciho, toto presnosť, alebo čo to je, neviem teraz presne, jak to je. Normálne by sme to vytvorili. A vole, abych to nedokázal vydat, protože si říkám, tohle už je, kámo, konec civilizace, jestli se vydávají takovýhle videa. A zároveň jsem se nechtěl koukat ty vole 70 hodin na videa o Sibiřanovi, kámo, před chvilkou vyšly Marvel Rivals, já potřebuju grindit rankedy. Presne tak, level 10, gustujú. Jedno začalo, když byl Ment u Vládi v podcastu a tam se vyjádřil, že mu přijde, že Sibiřan je sexistický, jo, že je zlej na ženy a tak dále. Tož samozřejmě já chápu, z čeho Ment vychází. A tu je ten problém. Ja nechápem, z čoho vychádza. Pozrieme si Sibižanové videá, nebudeme tuto
Sibižan, bla bla bla, plačúci, všetci tu plačú, Nič, OF Šlajský, nič, počkaj to. No, to vyzerá taký model na to. Nemyslím krásy, ale no, dobre, to je jedno. Nič. Proste on na tom hlavnom kanáli už to moc nemá, tie OF Šlajsky a takéto veci. On to má väčšinou na tom Sibižan Extra, ale popravde on poukazuje na to a ja to teraz v minúte schrniem. Prečo si to myslia a jak by si to mali mysleť. Sibižan natáča na OF Šeny, ktoré robia reklamu tým spôsobom, takým detským obsahom, taký detský hlas, detské správania proste nalákajú na takú mladšiu generáciu, na tie veci, aby si zaplatili a pozreli sa na ňu, ako vyzerá naha a proste a popravde ono to nenavazuje aj na tie mladšie publikum, ono to navezuje aj na takých chorých ľudí, popravde nebudeme si klamať aj chorých ľudí, lebo keď vás proste nejak láka hen také detské správanie, tak ako ja neviem, ako musím to vysvetľať, ale proste je to také divné, ale to je proste o tom. On nachádza takéto typky a to je jedno, že či majú neviem koľko zliadnutí, že či veľa a málo proste, všetky čo to robia, on to zhrnie, proste ukáže na nich, že robia blbosť a tak to je proste, na to má kanál, že ukazuje ľudí, ktorí proste navádzajú ľudí, jak keby prevažne deti a tých chorých ľudí a tých môžu navádzať koľko chcú, ale proste hlavne tie deti. Tá reklama láka akoby tie deti, jak majú také detské správanie a proste nie je to správne, doslova to nie je správne. Áno, sme v demokratickej zemi, takže môžeme si robiť čo chceme, no skoro čo chceme, ale proste nie je to správne, ale na to aj poukazovať, je to v poriadku, on na to poukazuje a ja si myslím, že to je fajn a že to robí správne túto danú vec. A môžeme sa pustiť ďalej, že čo si o tom myslí. Úplně to rozumím. Většina Sibizanova kontentu prostě cílí na nějaký jako random holky a furt mluví o tom, jak jako holky nejsou schopný převzít zodpovědnost a tak. Áno, to je pravda, proste všetky, na ktorých to poukázal, tak oni potom mali nejaké námietky, že prečo to spravila takéto, no proste lebo ukazovali ten obsah alebo sa nevhodne správali a takto ďalej proste, tam nebolo nič iné, keby to proste mali len niekde napísané alebo nejak proste dané, že proste no, robím OF, robím toto, pozrite si mňa ako v kostýme, blablabla, ďalej. Proste to by bolo v poriadku, ale ne, že robí reklamy a prevažne na tú detskú generáciu, deti proste a tak ich láka. Ale oni to proste nevidia jak problém Vidrel a ostatní, alebo neviem proste prečo. Možno ja som pokazený, možno ja to vidím zle, ale mne to príde v poriadku na to poukazovať a hovoriť o tom, jak je to zle, aby sa to zmenšovali tie čísla ľudí, čo to robí. Prevažne ženy proste. Možno to robia aj niektorí muži, ale proste 90% minimálne to robia ženy, tak proste nebudem ukazovať na tú minoritu, ale budem poukazovať na ten väčší problém proste. Skorej sa zbavím, alebo skorej sa budem zbavovať toho väčšieho problému, než nejakých pár percent typkov, čo to robí. Ale tiež to je nesprávne, tiež to je zlé, ale ja ani neviem popravde, či to niektorí typci robia jen také detské správanie keby a tým navezujú ľudí na ich OF. Neviem, fakt. Popravdě? Ty věci. Jo, takže Men se vyjádřil k Sibizanovi. Sibizan se potom vyjádřil k Mentovi, no a potom na to všechno se vyjádřil Rady a už se to snowballovalo a už to jelo. To všem je to taková kauza o kauze, která vlastně není kauza ani. Protože Rady a Sibizan jsou vlastně jako kámoši, takže ty videa nejsou nějak jako ultra útočný. Je to spíš takový jako pep talk, jo, je to takový, že Rady ho drží tak jako za rameno a říká mu, hej, poslouchej mě, kluku. Já chci, ať si lepší. Pardon. Som si grgol a žlč mi normálne až do úst išla. Pardon. Normálne ma to skoro zabilo, čo som počul. Prečo on dáva ako Radyho na post toho, čo by mal byť múdrejší a čo? Sú to dospelí ľudia, ktorí vedia proste, čo asi robia
A ja si myslím, že nikto z nich nerobí nejaké také strašné veci, že by proste, neviem, sa mali normálne si prísť, povedať, že práši, nerob to, není to správne. Ja si myslím, že obidvaja majú nejaké zaujímavý content, ich reakcie a proste nenavyšoval by som jedného nad druhým, len preto, lebo ty si myslíš, že on má pravdu. Doslova to je, že no tým, že ja si myslím, že on má pravdu, tak on určite bude ten lepší a on by mal poučovať tento. To je proste zase subjektívny názor, ktorý je založený len na tvojom subjektívnom zmýšľaní, takže nevidím tu žiadny inteligentný názor, jak keby. Vím, že máš navíc, tak se ti snažím promluvit do duše teď. Jo, Rady má pozici takového toho staršího, moudřejšího člověka. No co jsem takový povedal? ten mladý, rozlítaný kluk, který prostě nemíří ani a střílí ty vole se slepenýma očima od hoven. Rady a Tomáš. On je strašne na ňo zaujatý. Jako, ja nemusím tiež si byť žena, ale on je extrémne zaujatý. Nem presne, lebo ako... No, dobre. Ty v jejich videích vyjadřovali, že Sibiřan je v určitých aspektech jako moc ostrej a že ve svých reakcích je častokrát ostřejší, než jaký je v realitě a že celkově v té masce To neviem povedať. Nepoznám nikoho, len sám seba. má ostřejší názory jak v realitě. Já si říkám, co se tu řeší, jakoby, já chápu ten point, který má Rady, chápu ten point, který má Ment, ale nemůžete si či vole zavolat a popovídat si? No jasně chápu, z toho by nevzniklo 20 videí, ty vole o 2 hodinách, ještě během Vánoc, jo, a vánočních reklam. Doslova zavolanie, popravde zavolaním by sa to nič nevyriešilo. Ale akože dobrá myšlienka, mohli by sme to posunúť aj tým vyšším, že Putin a Zelenský by si zavolali, že haló, pardon, že som na teba zautočil, stáhnem na teba vojako, on že nevadí, dobre, však pohode, budeme kamaráty. Dobre. Tak asi by sa to nevyriešilo. Skratke, každý má nejaké gigantické ego proste, že proste cez jeho myšlienku on proste nepôjde za. A tu je vidieť, že Vidrel, akorát sme hitli takú stenu Vidrelovú, že proste do tej myšlienky, že by tá typkyňa na OF-ku, alebo OF typkyňa, proste má pravdu. A tam, keby sme ho chceli presvedčiť o tom, že nemá, tak cez to nejde stena proste. Jeho ego alebo jeho subjektívna myšlienka by neišla cez to. Tu si myslím, že sme akorát trafili stenu Vidrejlovú. To prostě tihleti lidi, oni prostě objevili money glitch. Oni reálně našli v realitě No, money to je. glitch. Oni si jenom tak jako navzájem říkají názory na sebe sama a prostě generují z toho keše. Skvělý. To, co by prostě vyřešil telefonát nebo schůzka, že hej, dáme si čaj a pokecáme si o tom, co na tobě jako nemám rád nebo co mi na tobě vadí. Tak oni prostě z toho udělali content, ale Doslova, keď niekoho nemáte radi, tak ho nasledujte. Easy business. Akože hej, je to reakčné kanály, takže tam je to taký protiklad, lebo teraz som povedal vlastne, jak som si zamyslel, tak úplne blbosť, lebo tým, čo robia, tak oni musia aj na tých, čo ich nemajú radi, natáčať logicky, takže teraz som sa ja obsral, ale proste, neviem, keď niekoho strašne nemáte radi, tak sa na ňo vykašlite, neriešte to a proste I don't give a fuck proste. lidi se to nemůžou nažrat. Rady není na Sibiřana nějak extra ostrej, jak už jsem říkal, je to takový jako, takový ten starší brácha se snaží, aby ten mladší brácha nebyl úplně Oba mají videa, ve skutečnosti se nějak ani nepoškozují, nějak se neflamějí. Jak říkám, win-win, protože myslím si, že Sibiřanovi je jako zbytečný něco jako říkat, že on si jako z toho nevezme jakoby feedback vlastně. Jo, třeba argument, že Sibiřan je ostřejší v masce, jako mě to dává smysl, že je ostřejší v masce. Jo, Fizi, Tary, dalších spousta lidí je na svých YouTube personách jiný, než jaký jsou v realitě. Někteří totiž jako necílí na nějakou autenticitu, ale prostě na content a chtějí zabavit lidi. Tím jako neříkám, že to je jako i Sibiřan, jo, neříkám, že Sibiřan není autentický v těch videích. Já vůbec netuším, jaký on je v realitě. Třeba to je taky nervák, který se rageuje nad každou Tiež vo videách hovoril proste on na tom YouTube je o dosť krotkejší, lebo YouTube by asi neznieslo jeho pravú identitu. Čo si myslím, že by je, čo je pravda asi, lebo popravde YouTube je velice pevný na takéto veci a ja neviem, proste aj také čierne joky alebo niečo proste teraz by to vyhlásili za katišcví, alebo jak by som to povedal, neviem to povedal v slovenčine, alebo takéto veci. Je proste, ja nechápem, ja napríklad milujem čierne joky a proste k tomu sa aj vyjadroval Sibižan, že proste on
má rád také čierne joky a takéto veci. Keď už na toto naráža, že proste není taký, jak v realite proste, on môže byť aj o dosť horší, ale proste sa krotí na tých videách a nechápem. Taký jeden čierny joke, viete, jak zistíte, že Žid bol basketbalista? Trčia mu nohy z pece. Dobre, ja teraz sa môžem pustiť do toho konečne videa, nech toto nepredlžujem. Která dělá OnlyFans, já jako nevím, jo. A ta druhá věc, já si myslím, že je jasný, že Sibiřan bude v té masce jako ostřejší. Protože ta maska a to, že je pořád... Doslova, on tu bude začínať hovoriť o tom, že áno, on sa odhalil, ale aj tak má stále tú masku, to je jeho brand proste. To je jeho brand, že proste má masku. On sa odhalil doslova. On sa odhalil len preto, aby mu ľudia nehovorili, že len preto, že je zahalený, tak si môže hovoriť, čo chce. On sa odhalil, aby im ten názor jakoby vypršal, alebo jak by som to povedal, že by nebol už schopný toho a on to teraz zdá, že on sa cíti ako anonymný, lebo nosí masku. Braši, ja neviem, či si postihnutý, alebo čo. Prepáč, ale akože on sa odhalil. Jeho celý ksicht, nebolo to, že proste, že dával takto pásiky, že kokos, nájdete si ma jak puzzle a poskladajte si ma normálne. Ksicht dal, jak vyzerá. Vlastně anonymní, jo, jakože odhalil se jednou fotkou, ale ti lidi si to tak jako nevrijou do hlavy, jo, ty lidi si... Dobre, len pre teba, ty môj milý. Tak, dal som ti ho tuto, môžeš si pozrieť, ja viem, že si to v živote nekúkne toto video, ale proste ma to úplne, je to také smiešné, že proste on povie, že on je anonymný, ale ku koncu je odhalený proste, what the fuck, ja viem, dobre, však, si ho tak nějak jako nezapamatujou úplně. By mě schválně zajímalo, jestli ho poznávají lidi na ulici a chtějí se s ním fotit nebo ne. Jo, takže... Doslova, keď to je o fanušici, tak určite. Keď to není o fanušici, tak to majú úplne určite proste doslova. Ja keby som, ja neviem, stretol Sibižana a proste fakt, ja neviem, čo by som musel mať na srdci, aby som k nemu došiel a povedal, že naozaj si spravil toto zle. Proste on má vlastný život, on robí čo chce, nesie aj následky, lebo však teraz tým tarí tá kauza. Pustíme si ďalej, nebudem mu do toho skákať a uvidíme, čo povie ďalej. On je vlastně, já ho pořád vnímám jako anonymního tvůrce, jo? Jeho osobní život nějak neprosakuje na internet, navíc nosí masku. Doslova to je jeho vec, či presakuje alebo nie. Doslova. Vnímám tak, že to funguje podobně jako u anonymních komentářů. Je o dost pravděpodobnější, že vy dostanete úplně nejvíc nechutný hate od člověka, který je prostě anonymní, než od člověka, který má prostě jméno i příjmení v tom daném profilu. To stejný ty vole třeba vidíte na silnicích, jako lidi, když řídí auta, tak jsou 100krát agresivnější, než jako lidi, jak chodí po chodníku. Toto je tak čistá pravda, toto mu normálne podpíšem, že to je pravda. Normálne mňa za tento mesiac skoro 2-krát zabili, ty kokos. Jak som prechádzal cez prechod a mal som skurvenú voľnosť. Takže ja som mal pravdu, tí kokoti boli agresívni. 2-krát ma už skoro za tento mesiac zrazili. Čo ti jebe, to je tak čistá pravda, toto normálne, teraz ja by som mu to podpísal toto, normálne mojim menom, normálne občianske číslo by som si tam dal, že za týmto si ja stojím normálne, že jak železný štít, toto je čistá pravda. A ano, je dost možný, že Sibiřan se chová jinak, když mluví s Radim, a chová se jinak, když je na videu, protože lidé se chovají jinak v rozdílných situacích. Ne, tak jedinec se chová jinak, když je sám, a chová se jinak, když je v nějaké jako společnosti. Tomu jevu se říká kolektivní chování. Navíc... To je pravda, ale keď je človek sám, tak má taký pocit voľnosti a proste tam sa vyjadruje, jak to on myslí a doslova on je na tých videách väčšinou sám, proste nemá tam väčšinou niekoho, takže tým sa vyjadruje čisto sám. Jediné, čo tam krotí je, aby mu to YouTube nezmazal, alebo nezničil. Psychologie zkoumá, proč se lidi chovají v anonymitě jinak než jako v neanonymitě. Anonymita v nás probouzí větší a silnější emoce a agresivita je jedna z nich, protože když jsme anonymní, tak jsme chráněni před následky těch našich slov. Jo, samozřejmě ne tak úplně, jo. Sibiřanovi a dalším reakčním channelům přišla předžalobní výzva od Taryho, takže Sibiřana to není jako, že je úplně jako imunní vůči všemu, co řekne, ale určitě mu ta anonymita pomáhá, takže anonymita v nás probouzí silnější emoce a častokrát si to ten člověk vlastně ani neuvědomuje, což může být i příklad třeba Sibiřana. Neříkám, že to tak je, já pouze jako spekuluju, jo. Samozřejmě anonymita na internetu nemá jenom tu stinnou stránku, ale naopak může pomáhat i lidem, kteří mají různé sociální fobie. Skvělý příklad tohle je VR chat, jo, kde jsou lidi schovaní za avatar. VR chat, praši, ty si čo tam... Poznám jedného človeka na VR chat. Tam to je... Tam sú chorí ľudia. Ja to nepoviem, akože sú niekedy vtipné videá, ale 90% ľudí je to zlé. Mal by sa na to niekto kúknúť. Ja to nebudem. Ja od toho dávam ruky preč. Tam to je peklo na zemi.
strašně často se tam objevoval pattern toho, že ti lidi nejsou schopní v reálu vlastně se jakkoliv socializovat a tak to VR a to, že jsou za tím avatarem schovaní, za tou anonymitou, jim pomáhá nějak zlepšovat svý komunikační skills a tak dále. No, tak preto. 80% ľudí je sexuálne frustrovaných, tak by som to povedal. Neviem, chorí ľudia. To tiež môže byť. Neviem, to VRčetu by som sa moc nechytal, akože. Tak dál. Takže jo, anonymita může být zlo, ale může nám i pomoct. A jak říkám, já nedokážu posoudit, jaký je Sibiřan v reálu nebo na videích, já ho v realitě nikdy neviděl. Jo, já se třeba snažím o 100% autentičnost. Samozřejmě nějaký emoce jsou vygradovaný víc trošičku, aby to bylo obohacené o nějaké jako showmanství. Ale třeba v Overfincích jsem to jako 100% já. V Overfincích je to ta verze mě, která existuje, když jsem sám se sebou. Mně ale osobně přijde, že prostě Sibiřan je ještě strašně mladý kluk. Jeho charakter se pořád jako formuje. On ještě za dalších 10 let se změní třeba 40krát. Nebo jakože doufám, že Koľko má Sibiřan rokov? Hater, tropa videí. A pozrite si, jak sa majú radi. Už sa aj toto. Neviem, vydrel tam strašne to aj... Dobre, túto fotku som neprecítil. Dobre, neviem koľko má proste. Typujem 26? Neviem. že se změní, jako jo, kdyby byl zaseklej ve stejné personě, ty vole, do 35, tak je to asi smutný spíš. No to je tiež úplná blbosť, lebo keď si zaseknutý v persone, ktorá je správna proste, správne sa chováš, máš proste nejakú úctu, nemáš ego vo výške, neviem, Mountu Everestu a proste sa správaš normálne, tak môžeš byť kľudne do 80-ky, tá istá persona od 20 do 80, ale keď sa správaš v poriadku, tak proste neviem dôvod, prečo sa meniť. Keď už proste sa chováš správne, tak prečo by si sa stále musel meniť? A keď Sibiřan proste, ja si myslím, že jeho persona není nejak keď už by som chcel strašne sa namotávať do persony ľudí, tak Sibiřan je proste človek, ktorý má myšlienky ako tak zrovnané, ale jeho ego a narcisizmus po prípade všelijakých psychických možno nejakých nedostatkov alebo čoho, proste je CCA ako normálny človek, proste normálne sa správajúci človek CCA, keby ste to mali tak zhodnotiť. Neviem, čo je na tom také zle, ale tuto pán Vidrel si myslí, že to není správne, takže... Jako chápu, podle mě každý člověk má právo na nějaký osobní mantinely, jak vnímat jako člověka, který jako dělá v sexuálním průmyslu nebo tak, a má právo nebýt s tímhletím člověkem. Jo, to si myslím, že vás nikdo nemůže odsoudit za to, že řeknete, hej, a aj má právo sa k tomu vyjadriť, doslova. Internetová scéna, YouTube a takéto je proste už v veľkej časti proste len vyjadrovanie sa a neviem, proste mne to príde úplne v poriadku. Každý má právo stanovit si ty mantinely, pokud je o partnera nebo partnerku. Ale prostě přijde mi šílený být až tak jakoby posedlej těma lidma, že řešíš prostě každýho jednoho debila. Já vím, že z toho máš views, já vím, že z toho máš prachy, ale prostě já tady ještě musím podotknout, já neříkám, že pravice nebo levice, která z těch stran je lepší, jo. Já si myslím, že v obě tyhle ty strany, v oba tyhle Pravačka, lavačka, pre mňa lavačka. Dobre, mám 10 rokov. Dobre, prepačte. Ja tiež som není vyvinutý. A mentálne už duplom. Myšlenkový pochody představují nějakým způsobem mind virus, který prostě kóduje lidi k tomu, aby se nesnášeli navzájem, jo? Já si myslím, že jak pravice... Ne, práve, že tam není o tom neznášaní sa navzájom, tam je proste o tom, aby sa nešírili zlé veci. Tam je nič, ono sú medzi takýmito vecami strašne tenké lady a tam, aby si povedal, čo je správne, nesprávne, tak nestačí jeden človek, ale väčšia skupina ľudí. Lebo napríklad, neviem, či poznáte McGregorovú teóriu princípu ľudí XY, proste Y sú ľudia takí, čo staršie niečo chcú robiť, proste berú to ako pozitívum, napríklad si to môžete dať ako, by ste pracovali v práci, napríklad Y človek je, že proste má rád prácu, rád chodí do práce, vidí v tom potenciál, robí to, hľadá možnosti sa zlepšovať a takéto. X-ový človek je proste taký lenevejší, nechce sa mu ísť do práce, prácu bere ako len prístup, jak sa dostať k peniazom a preto McGregor ani nedal ten typ ľudí, že to je dobrý a špatný, lebo doslova, keď robíte len jeden zmysel, napríklad tú Y alebo X-ovú, tak sa popravde, není to správne robiť obidve, je dobré to zmiešavať, tam je to aj z hľadiska manažmentu ukázané, že X-ový je, čo pomáha, je to líder, proste pomáha skupine ľudí sa dostávať ďalej, robí pre tú firmu
a Xovi je taký z hľadiska boss, komanduje, rozkazuje, oni sú nič, on je všetko, ale tam je vždycky je keby také, nie ani mantinely, ale taká správna cesta, jak sa hovorí, zlatý stred medzi tým, lebo na ľudí nemôžete byť len zlí, ale ani len dobrý, ale proste ten zdravý smer v strede, čo je, tak ten si myslím, že je správny, vychádza to z veľa aj teórií, aj proste ľudí, čo sa v tom dosť venujú, to vychádza z toho, že najlepšia je tá stredná verzia, nie X ani Y, ale krásna príjamka medzi XY, takže Z jakoby. Takže to je to také zložité povedať, že čo je správne, čo není správne, lebo ty sa na jednej strane dávaš úplne na tú pravicovú stranu a na jednej strane sa dávaš úplne na tú ľavicovú stranu a niekde taký zlatý zdravý stred by bol treba a proste neodsudzovať hneď ľudí. Preto hovorím, že proste lepšie je pracovať jakoby a rozmýšľať jakoby v skupine, lebo ako sám človek máš prevažne taký subjektívny názor a málo ľudí vie sa preniesť jakoby cez len ten svoj názor, ale stále hľadať, že vlastne ja som sa mohol pomýliť, tak ešte to budem hľadať, budem to ešte hľadať, ale proste veľa ľudí je to, že príde myšlienka, to si myslíš, že sú správne, povedia to. A popravde je to tak aj zo 70% ja, ale snažím sa to zlepšovať, takže preto nehovorím, že Vidrel je ani zlý človek, ani nič proste, ale strašne dáva do popredia len svoj subjektívny názor. Ty kokos, to už je 30 minút, poďme rýchlo. Mají dobrý myšlenky, které by se měly nějakým způsobem jako kombinovat. Protože v obě ty strany mají extrémy, které mi přijdou úplně jeblí. To jsem viděl nějaký to Presne video, tak. že brutálně vouk týpek se setkal za rasistou a že si vlastně jako uvědomili, že hej, my si vlastně rozumíme strašně. Samozřejmě je to přehnaný, ale prostě já zastávám názoru, že prostě ať si dělá každý co chce, pokud to nějakým způsobem neovlivňuje mě a proč bych měl řešit nějakou randoborku, co dělá OnlyFans. No tak ať si to dělá. Jo. Ľudia, mne tak padol kamen zo srdca. Mne sa to seklo a ja som si už myslel, že tu rozjebem počítač. Prepáčte. Skrátime to tak proste. Len pozerať sa na seba nie je správne, lebo potom dávaš dozadu ľudí, ktorí tiež by mohli potrebovať pomoc a si Bižan to robí tak, že proste poukazuje na tie ženy, povie, jak by to malo aj piť cca 90%, budeme sa tu toto zakrývať percentami a myslím si, že je to správne, pomáha proste vysvetľať ľuďom, že to nie je správne, si proste podporovať ľudí, ktorí reklamami naháňajú k sebe, a či je publikum, o tých chorých ľudí to aj nebudem baviť a takto proste on tak vere, že proste mňa to nejak neničí, takže keď to mňa neničí, tak to nikoho neničí vlastne. A to nie je tiež správne, reakcie sú na to, aby poukazovali ľuďom a trošku ich tak smerovali k nejakým názorom, ktorým oni nemusia chcieť počúvať, takže vypnú to video, ale potom sú aj ľudia, ktorí to chcú počúvať a hľadajú v tých ich názoroch naozaj takú myšlienku, že vlastne on netrepe pičoviny. No a to je tak. Tuto by som to rád skončil, idem natáčať ďalšie video, dúfam, že sa vám ďalšie video bude ľúbiť, bude to hlavne o Arkane, rád by som prerozprával celý príbeh, budem tu mať zapnuté tie diely a budem tam dávať časti videí a scén, o ktorých by som si chcel prebrať od prvého dielu sezóna 1 až po sezónu 2, budem preberať celý Arkane príbeh. Dúfam, že ste si toto video užili. Riešili sme stále tú istú vec, proste subjektívne názory sa nevyplácajú, treba to brať objektívne. Majte sa a užívajte.